A to nie je to jediné, čím je pani Beata Pôbišová inšpiratívna. Poďte sa pozrieť s nami. Celý svoj život som v oblasti tvorivosti, najmä technickej tvorivosti. Výtvarník je so mňa naozaj nie dobrý. A venujem sa vynálezcovstvu a zlepšovateľstvu, respektíve výchove ku kreativite. A behom toho času, čo som pracovala na rôznych referátoch pre vynálezy a zlepšovacie návrhy aj na vyšších úrovniach riadenia, som končila v Úrade priemyselného vlastníctva Slovenskej republiky od jeho založenia až do dôchodku. V priebehu práce na patentovom úrade som prišla na to, že v centrách vedy sú veľmi zaujímavé hračky. A netreba robiť obrovské centrum vedy, ale že stačí tie fyzikálne, prípadne chemické javy nachádzať v jednoduchých, ľahkých, ľahko dostupných hračkách, ktoré môžu potom ľahko slúžiť na vzdelávanie. Myslím, že jednou z prvých hračiek, ktorá ma prekvapila tým svojim záhadným kúzlom, ktoré poskytuje, je minca skrytá v priesvitnom krúžku, ktorá vypadne. Princíp je naozaj veľmi jednoduchý. Pod mincov sú guľôčky v drážke a tie sa pri odstreďovaní rozostúpia. Lenže málo kto príde na to, že to treba odstrediť. A mojou najobľúbenejšou je samozrejme kaleidoskop. Zbieram ho od prvej ľudovej, odkedy som prvý dostala, a dnes moju zbierku tvorí 384 druhov kaleidoskopov. Takže mám z nich radosť. Každé ráno začínam s nejakým iným kaleidoskopom pre obveselenie. Keď nemám nikoho poblízko, tak aspoň tie obrázky z kaleidoskopu. 25 rokov dobrovoľníckej práce v občianskom združení Vedecká hračka. To znamená predovšetkým množstvo dobrých ľudí, ktorých som stretla. A dobrá fyzika, dobré kontakty a radosť mladých ľudí. Hračky, ktoré vidíte na našich putovných výstavách alebo stálych výstavách, či už v Banskej Bystrici alebo v Bratislave, alebo najväčšiu v Múzeu bábkarských kultúr a hračiek na Modrom kameni, to sú všetko hračky kupované, profesionálne, len sme v nich objavili ten vedecký základ. Putujeme väčšinou tak so 150 hračkami, ku ktorým pridávame 150 minimálne kaleidoskopov zo mojej zbierky, alebo hlavolamov, alebo experimentov fyzikálnej povahy. Jednou zo štandardných hračiek našich výstav je aj takýto rovnovážny vtáčik. Na pohľad nič moc. Spýtate sa, čo to je, ako to funguje. 50% ľudí odpovie magnetizmus. A pritom lož. Je to iba rovnováha a pretože tento vtáčik má ťažisko tesne pod zobáčikom, tak sa udrží nielen na prste, ale v tom optimálnom prípade nosáči sú veľmi prostá a pekná drevená hračka. Závažie som pustila zo stola a oni kráčajú kývavým pohybom až na kraj a zastanú. Pretože gravitačná sila závažia pôsobí už len nadol a nič už ich neťahalo dopredu, ako pri začiatku, keď som ich pohla. Každodenný styk s návštevníkmi našich výstav ma presvedča o tom, že bez rozdielu veku vedecká hračka poteší každého. Od tých 3 rokov v Banskej Bystrici na ostatnej výstave sme mali 94-ročného návštevníka. Určite sa mu oplatilo vystúpať na to druhé poschodie, keď vnúčkovi či pravnúčkovi pri odchode vravel, že som ti vďačný, že si ma presvedčil.